Toto je Volkswagen Passat 1.9 TDI 96 kW 6 stupňový manuál. No a poslednú dobu dopadol nejak takto. Je na tom veľa práce. Možno sa niekto pýta, prečo niekto robí takýto Passat a či sa to vôbec oplatí robiť takýto Passat. Ale toto je taký menší projekt, že aj naftové auto a napríklad aj takýto obyčajný Passat vie vyzerať dobre a dá sa spraviť pekne. Dôvod, prečo je takto rozbrúsený, tak to auto trapila extrémna hrdza všade na miestach, čo sa týka zadného lemu okolo nádrží. Tak verte alebo neverte, ale niekto tu proste už dával git a toho gitu tam je asi minimálne centimetr. Auto je v priebehu brúsenia. Bude treba ešte lepšie vybrusiť okolo rámov. Na kapote sa už aj lúpal lak. No a z jedného opravovania hrdze sa stalo, že je celé auto skoro vybrúsené a zbavené hrdze. Niektorými miestami tá hrdza bola tak zlá, že ostali aj diery, ale proste nerobilo sa to normálnym brúsnym papierom, pretože to sa už nedalo ani brúsiť, tak sa to robilo normálne hrubým brúsnym kotúčom, pretože to fakt nešlo dole a brúsilo by sa to 2 hodiny minimálne. Auto má momentálne predný a zadný narazník dole. Prvé sa bude všetky preliačiny a tam, kde bola hrdza, takzvané gitovať. Tuto je niečo natiahnuté, ale nebol na tým dobrý git, nebol dobre namiešaný, tak to sa ešte raz brúsi. Kto by chcel niečo vedieť na aute, tak na aute nie sú nejaké úpravy. Jedine čo je iné, tak sú tieto svetlá, ktoré majú tie svetelné akéby polkruhy, pretože na starých boli vypálené šošovky. Čo sa týka zadného narazníku, tak ten bude tiež treba vybrúsiť, pretože tu sa to všetko lúpe. Samozrejme všetky nálepky z auta idú dole, pretože chcem, aby to bolo takzvané clean auto. Normálny človek by takýto Passat buď predal, alebo nechal tak, ale tento Passat bolo moje prvé auto, tak preto si ho chcem zachovať čo najkrajšie a čo najviac čisté. Takže hlavný dôvod, prečo sa ďalej aj robí to auto, je to, že neprešlo STK. Čo sa týka emisnej, tak to auto emisnú dalo hneď. To bolo super na to, že to je nafta. To auto nedymí ani nič. Ale samozrejme neprešlo to STK. A boli aj nejaké dôvody, prečo to neprešlo STK. Prvý hlavný dôvod, prečo to auto neprešlo cez STK, tak boli ramena. Tie ramena proste asi, ja už ho mám 2 roky, tento Passat, a tie ramena nemenil nikto asi cca 6 rokov. Takže tie všetky ramena, Passat má celkom zložitú nápravu, čo sa týka ramien, pretože ich tam je asi 8 na každej strane. Tak prvýkrát, keď to neprešlo cez STK, tak tie ramena sa vymenili. Komplet predná náprava. To bolo super. Tak som tu STK išiel skúsiť znovu. Problém nastal pri tom, kedy na STK priamo pred pánom spadla kvapka oleja. Prvé som si myslel, že to je niekde zhora, že to kvaplo, ale ukázalo sa, že to bolo z vaní.
Vani nebola prebitá, len tam bol tam pretočený šrub vypúšťací. Ešte keď to prvýkrát neprešlo, tak tam bol tiež problém, že bola deravá podlaha v tejto strane, v týchto miestach. Bolo to extrémne zhrdzavené, tam boli obrovské diery. Ďalšie, čo bolo menené, boli menené zadné svetla. Niekto si možno hovorí, že prečo z toho auta sú dole narazníky, mriežky a všelijaké tie veci, prečo je to sklo obrúsené, oblepené. Tak to je dôvod, že na STK im tiež vadilo, že to auto je hrdzavé. Nebolo to nejak hrdzavé ako nejaký Passat B6, jak zvykňu hrdzavieť. Ale proste malo to niekde taký trošku olúpaný lak a trošku to bolo vidno, napríklad v tomto mieste bolo to len olúpané. Tak som sa rozhodol s kamarátom, že to proste zbavíme hrdze. Problém nastal v tom, že keď sme to začali brusiť, tak to už začínalo byť dosť veľké pod tým lakom. A čo sa týka zadnej strany, okolo nádrže, tak tam to bol úplný prúser, pretože to auto je určite po veľkej nehode, pretože na týmto nosníku je niekde tu pod týmto prachomanom tuto nakreslené X-ko od nejakého poisťováka. Takže je taká teória, že to auto bolo burané na predok, potom bolo následne pretočené a obité z každej strany aj zo zadnej strany. Takže už som sa rozhodol, že to auto sa prebrusí celé, zbaví sa komplet hrdze a pôjde na to nový lak. Takže celolak na celé auto. Ale nechcem to auto vyťahovať, pretože je doživa obrúsené na niektorých miestach a vonku pada dažď, tak nechcem, aby to hneď začalo hrdzavieť. Keď som mal druhý pokus na STK, tak tam nastal problém s tou kapotou, že to nechcel zatvoriť. Ale cestou na tú STK, ako naschvál, sa stalo to, že počas jazdy sa mi rozsvietila proste kontrolka ASR a týchto vecí. Hop, debilné radio. Auto má dvojdy na takéto veci, ktoré som robil predtým. Snažil som sa to nejak prelepiť, ale nie je to dobre prelepené, tak tie bodíky budú musieť ísť von. Chyba je niekde v kábliku, ale tú chybu nedokážem nájsť. Všetky diely sú OK, boli kontrolované, ale niekde musí nastávať skrat. Čo bolo robené na aute, tak čo sa týka interiéru, tak bol prešitý volant Alcantarou. Bol tu daný dotykový dvojdyn. Auto má klimatronik a klimu, čo je dobre. Menená hlavica radiacej paky. Auto má látkové sedačky. Mala by to byť výbava Highline. Okna v elektrike, takéto veci, aj spätné zrkadla. Na aute padala stropnica, tak sa to vtedy vyriešilo takto, ale to celá tá strecha, stropnica pôjde dole a natiahne sa to do čiernej látky.